Scar, máme vtáka, čo teraz? Musíš ho prinútiť, aby ti zazu všetko povedal. A ty, počúvaj. Chytili sme ho, aby sme počúvali toho malého otravného vtáka. Ten malý otravný vták je kráľov poradca. Pozná synhove silné stránky, jeho slabosti a to sú jeho spojenci. Teda zazu pozná všetky tajomstvá krajiny levou. Keď nám to povie, budeme vedieť všetky tajomstvá krajiny levou. A vyzbrojený týmito vedomostiami bude jednoduché zmocniť sa krajiny levou. Aj pre vás. Jasné, aj pre mňa. Budeme vládnuť ich krajine. Presne. A už nestrácaj čas. Zazu je veľmi dôležitý pre kráľovskú rodinu. Mladý Kajon a Levia strážo už určite hľadajú. Hovoriť s ním nie je ťažké. Nezabral si papuľu, odkedy sme ho našli.